mám. Seruste, včera sme fotili v Rakúsku, fotil Erik, nejaké s bleskami halušky sme skúšali. A dneska si vyskúšame panning, sme na Slovensku, pri Piešťanoch. A ako môžete vidieť, je tu úplne super farebný les s cestou. Som sa vám zvedavý, že čo to spraví. Takže poďte so mnou, túto si sadnú do toho auta a akože ideme fotiť. Počak sme nechali hentam na samospúšť. Všetko to odpaluje mysľou. No a tak, ako čo vám poviem, bratislavské značky proste musí byť, všetko Bratislava, akože kufor plný drog. To nenatáčajte prosím vás, lebo to musím dať tam ďalej. Samozrejme môžete vidieť krásny interiér, všetko v ľudskej koži, vynikajúce, poďte za mnou ďalej. Ukážem vám, samozrejme sa k tomu dodáva aj táto kamera GoPro s týmto super držiakom, ktorá práve teraz nenatáča. Ako môžete vidieť ten pohľad odtiaľ na ňu, tak keď natáčame to porno, tak veľmi dobre si položiť modelku na kapotu, ktorá je vyhriata. A proste vtedy to ide veľmi dobre. Samozrejme GoPročka nám dáva tie najlepšie zábery a druhý kameraman tiež vie, čo robí. Takže poďte so mnou, nafotíme si ten panning. Keď tu máme nejaký mis, tento, ktorý už nedýcha. Potom sa tu všetci natočíme. Áno. Takže. A fotenie makra na človeku je veľmi tiež jednoduché. Stačí len človeka do mrazničky, keď máte taký väčší ako my doma. Na 5 ľudí napríklad, teraz sme kúpili. Veľmi pohode sa to fotí, srdcia a tak. Obličky. No. Pokiaľ by ste mali nejaký tip, pošlite nám. Úplne nie je problém. Čau, ves.